Som Noemi a dnes vám ukážem, ako trávim svoj deň v karanténe. Každý deň sa snažím cvičiť a zdravšie jesť. Tiež sa momentálne venujem viac svojim hobby a veciam, ktoré som dlho zanedbávala kvôli povinnostiam, a práve tým je ukulele, ktoré už veľmi dlho ležalo tak v samote na poličke kvôli tomu, že som nemala čas, a keď momentálne času mám dosť, tak sa venujem väčšinou tomu, keďže hudba ma naplňa najviac asi z celého sveta, keď nie je hudby, nie je mňa. Naozaj sa s hudbou stretám úplne každý jeden deň a proste mi to veľmi chýba aj ten tanec. Každý deň si prechádzam texty dramaťaku, pesničky si počúvam popri učení, aby som sa to nejak nezabudla, a pozerám si videá s tancami. Pozrieť si nejaký film alebo seriál je tiež výborná voľba. Pre nás študentov toto nie je žiadne voľno, je to samoštúdium, čiže väčšinu času trávim učením. Ak chcete pomôcť, tak nakúpte ľuďom, ktorí nemôžu ísť von, alebo pomáhajte šiť rúška. Počas tejto karantény sa snažím trošku zlepšiť svoje schopnosti vo varení. Čo je v tejto situácii asi najhlavnejšie, je umývať si ruky, a hlavne keď idete von, tak si nezabudnite rúško.